domáceho brankára, ktorým je Attila Petrík. A toto vyzerá veľmi nádejne pre Banskú Bystricu. Prvá veľká príležitosť stretnutia. Akciu teraz môžu domáci ťahať po ľavej strane. Loptu dostali do pokutového územia. Toto vyzerá veľmi nádejne pre Podkonica. Opäť je tu nebezpečný Alexander Loviňuk. Ten zatiaľ robí problémy hostujúcej defenzíve. Opäť posielal nebezpečnú prihrávku Podkonice. Sú stále na dostrel. Rana. Branislav Lupták. Kolmá prihrávka a napokon lopta končí v sieti v 24. minúte. Veľmi Podkonice nie sú jeho prvým klubom. Na Slovensku v minulosti pôsobil v Rimavskej Sobote či vo Filakove. A ďalší. Nakrátko rozohraná štandardka. To je možnosť na vyrovnanie. Horná žrť zvonila ešte. Šanca trvá. Agresívne do tej lopty. Opäť šanca na zadnej žrdi tento raz. A Ivan Odčenáš. Majú center a je to 2-0. 32. minúte. Loviňuk sa snaží odpovedať. Dostal loptu na hranicu pokutového územia a a toto by mohlo byť opäť zaujímavé pre domáci tým. Možnosť brankár Michal Trnovský. Samozrejme, to je základ preto, aby mohol práci s loptou ďalej pokračovať. Ideálne prebratie a teraz veľmi a teraz horná žrť zvonila. Stopku im vtedy vystavilo Brezno. A pekný futbalový moment so zákrokom brankára. No a toto je dobrá príležitosť. Prežil náročné obdobie v nedávnej minulosti. Si loptu postavil na biely bod. Možnosť zvýšiť skóre na 3-0 z pohľadu Banskej Bystrice a Revalo bez vážnejších problémov majú k dispozícii. Hráči Podkonic. Dobrý center. Hlavička a to bol Marek Hlinka. A toto bol tiež veľmi pekný moment. No až potom vznikol klub MFK Dukla Banská Bystrica, ktorý poznáme teraz. A toto bola ďalšia v Saudskej Arábii. A toto bola ďalšia pekná futbalová situácia. Výborný pressing Banskobystričanov a toto je ďalšia možnosť Banskobystričanov skórovať štvrtý raz v tomto zápase. Stále pokračujú v hre s loptou. Pekný moment. Dobrý center a pokus o akrobatické zakončenie. Ešte možnosť. Napokon to nebude gól. Veľká snaha domácich.